Náš tým pod taktovkou trénera Iliu Stolicu čaká už tento víkend vstup do druhej polovice základnej časti našej najvyššej futbalovej súťaže. V 12. kole Nike Ligy privítame na domácom trávniku štadiona Sihoď Mústvo FC Spartak Trnava. Zápas, ktorý má svoj začiatok naplánovaný nezvyčajne na nedelu o 17.30, povedie z pozície hlavného arbitra Michalo Čenáš. Priamy prenos prinesie TV Dajto. Tak nečaká nás nič ľahké, hráme s muslom, ktoré hrá konferenčnú ligu. Tak oni majú ten, ten, svoj herný štýl, čakajú v bloku a vyražajú do protiútokov, ale majú výborný vysoký pressing, takže musíme sa aj my na to dobre pripraviť, a, ale hrať svoju hru dominantne. Bíli Andeli sa s 18 bodmi nachádzajú na 6. priečke tabuľky. V 11 kolách zaznamenali 5 výhier, 3 prehry a rovnaký počet remíz. V doposiaľ poslednom ligovom stretnutí podlahli na domácom trániku v derby Slovanu Bratislava tesne 1-2. Zverenci trénera Michala Gašparíka sa vo štvrtok predstavili aj v zápase skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy. Dánskému FC Norčieland napokon podľahli 0-2. Určite tak Trnava tiež prehrala v podstate aj tej e, Európe a teraz prehrali aj v lige, takže budú chcieť e, vyhrať. Taktiež my, sme ne nebodovali, plus vypadli sme z pohára, takže motivácia je veľká a myslím si, že divákov čaká výborný zápas. Naše mústvo z Podčákovho hradu sa vďaka výbornému vstupu do sezóny pohybuje na popredných pozíciách Nike Ligi. Momentálne sa držíme na druhom mieste so ziskom 23 bodov. S týmom z Malého Ríma sme sa v aktuálnom ligovom ročníku stretli v otváracom kolenovej sezóny. Na Trnavskej pôde sme uspeli po výsledku 2-1 kedy náš víťazný gól padol z posledného rohového kopu. Na domácom trávniku by sme radi opäť naskočili na víťaznú vlnu. Spartak sme na Sihotine porazili v troch ligových stretnutiach za sebou. Určite tak oni sa vedia dobre pripraviť na super, ale... My sme iné mužstvo, ako sme boli. Pred touto sezónou sme mali viacej takýchto, že sme super a dlho nezdolali a teraz sa to zmenilo, takže my sa budeme snažiť zrušiť aj toto naše čakanie na víťazstvo.